Milí priatelia, vítam vás pri pokračovaní muzejného podcastu Východoslovenského múzea v Košiciach Muzejná obývačka. Volám sa Katka Šterbanovská a mojím hosťom je môj kolega, historik dr. Richard Papáč. Rišo, vítaj. Ďakujem pekne, prajem pekný deň. Ďakujeme. Rišo, ako sa máš? Tak ďakujem, je to v celku upršaný deň, ale myslím si, že zvládneme to a bude to dobré. Verím tomu, že áno, tak ťa poprosím, skús sa v krátkosti predstaviť, kto si a čo u nás robíš. Takže moje meno je Richard Papáč, pôsobím na historickom odbore Východoslovenského múzea v Košiciach ako odborný pracovník, historik. Mám na starosti fond historickej tlače a nejakých 15 rokov sa venujem výskumu kriminality v Košiciach v 15. až 19. storočí a špeciálne aj dejinám Miklušovej väznice. No a keď sme pri tej kriminalite a pri tej Mikluške, tak možno taká moja otázka, že ako si sa k tomu dostal, že práve tá kriminalita ťa už drží tak dlho a možno aj takto ťa poznajú niektorí naši fanúšikovia. No tak to by sme museli prejsť do roku 2008, kedy ma vtedajší riaditeľ múzea, doktor Polák, poveril úlohou uskutočniť archívny výskum ku košickým katom. Keďže v budúcom roku, v tom 2009, sa mala realizovať nová expozícia katov byt, ako súčasť Miklušovej väznice, takže bolo nutné zistiť niečo o košických katoch. Takže ja som v priebehu roka 2009 tento výskum uskutočnil, našiel som nejaké veci, no a v septembri 2009 sa slávnostne otvorila nová expozícia katov byt. No a keďže táto téma sa mi zapáčila, lebo už prakticky od vysokej školy som viac inklinoval k tým starším dejinám, kde som mohol využiť povedzme aj jazyky dobové, no tak vzhľadom na to, že sa mi to zapáčilo, zostal som pri tom a začalo ma to baviť. No a už, ako som spomínal, je to 15 rokov a nejde to pustiť. No a čo sú tvoje také zdroje? Kde hlavne chodíš skúmať tieto veci? Tak časť zaujímavých informácií sa dá nájsť aj v našich fondoch, špeciálne aj v mojom fonde historickej tlače, ale gro archívneho materiálu potrebného k realizácii tejto témy sa nachádza v archíve mesta Košice, kde je kvantum tých písomných materiálov, keďže v podstate sa jednalo o mestský súd, takže riešim tú kriminalitu, alebo skúmam tú kriminalitu ako protispoločenský jav, ktorý zamoril, alebo teda sa zameral na mesto Košice. Teda mestské orgány to vyšetrovali, a teda súdili a trestali. Tak, a teraz taká možno veľmi obsiahla otázka, ale ja ťa poprosím, že skúsme to nejako skrátiť. Ale keď povieme, že súdny proces v 16. storočí, čo to všetko bolo? Kto bol zastúpený a také možno základné body, čo musel obsahovať? Určite chápeš, čo sa ťa chcem spýtať. No, takže je to taká ťažšia otázka, by som povedal, ale zodpoviem na ňu. Ten súdny proces samozrejme vyzeral úplne ináč, ako dnes my poznáme. Podstata je v tom, že vtedy jestvovali dva typy tých žalôb, v podstate, alebo súdnych procesov. Jednalo sa jednak o verejnoprávne, a jednak o súkromnoprávne. Tie súkromnoprávne to boli záležitosti, ktoré sa týkali zväčša dvoch alebo viacerých osôb, kde prišlo k nejakému pohaneniu. Teda ľudia si vynadali, susedia, známi a možno aj neznámi ľudia. A v podstate to bolo riešené ako urážka na cti medzi týmito dvoma stránkami. Bola to záležitosť iba týchto osôb. Ale verejnoprávne, tam už je badateľný ten verejný rozmer, teda ak niekto niečo ukradol niekomu, alebo niekoho oraboval a podobne, tak už to malo širší rozmer, už mohol byť nebezpečný aj pre ďalších obyvateľov mesta alebo predmestí a podobne. Teda tam už sa to riešilo tak väčšinou, že predlohou boli v podstate rôzne zákonníky vydávané predtým uhorskými panovníkmi, z ktorých tá mestská rada čerpala vlastne tie zdroje. Čiže každý ten delikt mohol byť posúdený ináč. Jestvovali formy vykúpenia sa, takzvaným homágiom, napríklad z vraždy. Čiže ak niekto niekoho zabil
A jednalo sa o počestných obyvateľov, teda napríklad mešťanov, ktorí mali nejaké sociálne postavenie, nejaký status, tak vlastne ten útočník, ten aktér hlavný, mohol odísť z osudu len s finančnou pokutou. Tam samozrejme musela súhlasiť Mestská rada a pozostali potom zavraždenom. Čiže trošku možno sa to v niečom podobá aj na dnešok, ale dnes máme v niečom oveľa prísnejšie zákony. Samozrejme, vtedy sa trestali aj delikty, ktoré my už dnes absolútne nepovažujeme za delikty, napríklad čarodejníctvo, kúzelníctvo a podobne. Takisto cudzoložstvo, smilstvo vôbec nie sú trestané. A určite aj také, že ohováranie, že? Tam bola tiež nejaká forma trestu, keď si dobre pamätám teda. Áno, ale tam sa väčšinou jednalo o ten súkromnoprávny spor. Čiže v podstate každého takého súdneho procesu musela byť účastná Mestská rada, teda 12 ctihodných mužov, volených vlastne vždy na 1 rok, plus richtár, aby bol vlastne nepárny počet hlasov znamenal vlastne, že stále musí prísť k nejakému rozhodnutiu. No a veľmi dôležitú úlohu zohrával mestský prokurátor, tzv. Fiscus alebo Fiscus magistratualis, ktorý práve že bol ako právnik oboznámený s tými formami trestov za tie delikty a on vznášal obvinenie jednak v súkromnoprávnych aj verejnoprávnych sporoch v mene Mestskej rady. Teda zastupoval mesto a obvinil v podstate toho delikventa z konkrétneho deliktu, ktorý mu potom ocitoval v zmysle tých nariadení zákonníkov. Jasné. A akú úlohu zohrával v súdnictve Mestský kat? No tak Mestský kat bol predovšetkým vykonávateľom tých rozhodnutí Mestskej rady, čiže nebol to nejaký samozvanec, ktorý si popravil kadekoho, k tomu prišiel pod ruky. Vždy sa musel riadiť tým, čo sa mu dostalo zhora. Bol to zamestnanec mesta, ktorý dostal pravidelný plat. V tých starších obdobiach, v tom 16. 17. storočí boli mestskí zamestnanci vyplácaní každú sobotu. Na každú sobotu dostal 50, neskôr 60 denárov. Plus dostával samozrejme ešte príplatky za odchytávanie tulavých zvierat, ďalej za čistenie mesta a podobne, ale aj za samotný výkon poprav dostával nejaké príplatky, čiže dokázal si celkom slušne zarobiť. Dobre, a teraz sa ťa možno spýtam, veľa ľudí, keď chodí do Miklušovej väznice, alebo keď ja deti sprevádzam po Miklušovej väznici, tak často príde otázka, že teda kde sa popravovalo, kde boli tie miesta, kde sa vykonávali tresty. A možno moja taká podotázka je, že či boli miesta len ako kde boli popravy, alebo že či boli nejaké špeciálne miesta, kde sa napríklad trestalo, ja neviem, typu keď niekto na hanbu mal stať pri pranieri alebo podobne, že ako to vlastne bolo u nás? No tak tých miest trestu, či už telesného alebo popravných, bolo viacero. Ja to zoberiem tak z kraja, hneď od podlahy. Jednak trestalo sa aj v Miklušovej väznici, ale bolo to skôr výnimočné. Teda mal som skôr na mysle hrdelný trest pre smrti na popravčej stoličke, ktorej kopiu máme v Miklušovej väznici, ale to boli snad len 2 prípady z prelomu 18. a 19. storočia. No a vo väznici sa trestalo bytím na dereši, palicami u mužov, u žien korbáčom alebo prútenými metlami a u detí obidvoch pohlaví sa aplikovali väčšinou prútené metly. Čiže bolo to tak odstupňované. Tí ľudia pred nami, naši predkovia, ktorí to mali na starosti, neboli hlúpi. Samozrejme, muž znesie viacej, preto tá palica, žena menej, skôr ten korbáč a deti, ten taký mäkší telesný nástroj telesného trestu, teda tie prúty. Takže toto bola jedna z foriem. Ďalej sa trestalo pri radnici. Tam bol stĺp hanby zvaný pranier. Bol to kamenný stĺp vysoký asi 3 metre, zakončený vežičkou. Dnes už bohužiaľ po ňom nedá ani stopy. A vieme, že sa použilo od 16. po koniec 18. storočia jednak na potupné státie previnilcov za rôzne delikty majetkové a mravnostné väčšinou a jednak na telesné bitie.
prútenými metlami a podobne. Palica sa tam nepoužívala. Na pranieri boli väčšinou trestané ženy, treba povedať. No ďalej, priamo pred radnicou, pred bránou, boli v 18. storočí trestané ženy obvinené z mravnostných deliktov, väčšinou prostitútky, a dostávali výprask tzv. Bikovcom, čo je v podstate bičí penis upravený do nejakej podoby, a ten počet úderov bol rôzny podľa toho, ako mestská rada rozhodla. Ale vo všeobecnosti od 20 do 200. S tým ale, že aj čo sa týka palíc, korbáča a podobne, aj toho Bikovca, tak ak niekto dostal alebo bol odsúdený na 100-120 úderov, netreba si pod tým predstaviť, že ho tam dobili, zamordovali. Lebo 120 úderov palicou prežije málo kto. No? Väčšinou sa to potom riešilo na etapy. Čiže v deň vynesenia rozsudku časť, potom, ak ten dotyčný bol odsúdený na nejaký dlhšie trvajúci trest vo väzení, tak povedzme po 3 mesiacoch opäť nejaká časť a potom pri prepustení z väzenia ešte dostal ten zbytok. Čiže takto to bolo rozdelené. No a ešte v blízkosti radnice v priebehu 18. storočia stala aj tzv. Klietka hanby. Vieme, že to bola železná klietka, kde boli v podstate trestané, ale len potupným sedením prostitútky. Nebolo ich veľa, čiže nemáme k tomu až tak mnoho zmienok. No a ešte čo sa týka ďalších lokalít, tak tie už ležali mimo mesta. V niektorých prípadoch sa v priebehu 17. storočia využíval aj priestor pred Dolnou bránou, ale myslím z vonkajšej strany mesta, čiže nie zvnútra, kde bolo zopár preminulcov v tom období sťatých mečom, a bolo to skutočne málo. No a potom to bolo miesto zvané Stínadlo, alebo Kopfstock po nemecky. To bolo situované za dolným predmestím, snáď ako je dnes južná trieda, Ryba a podobne, nevieme presne, kde bol nejaký veľký kameň, to vieme z písomných prameňov, pri ktorom vlastne sa realizovalo to stínanie mečom. No a potom hlavne starší Košičania iste poznajú názov Šibená hora na dnešnom sídlisku Železníky, kde stála už od stredoveku prakticky do roku 1846 mestská šibenica, čiže mnoho previnilcov bolo trestaných aj tam, jednak obesením na šibenici, výlučne muži, lámaním kolesom, takisto výlučne muži, alebo pochovaním zaživa pri infanticidiu blízkosti šibenice a občas aj na stínanie alebo upaľovanie. Teda takto asi v skratke. No v skratke. Tieto miesta. V skratke. Ja teda držím v ruke tvoju knižku, ktorá vyšla pred 4 rokmi, keď sa nemýlim. Má zaujímavý názov Malefic. A teda vysvetlím nám, ktorí nevieme, čo to znamená. Že čo teda to znamená. A že prečo si práve vybral takýto názov knihy? No, je to preto, v podstate ten názov je taký, by som povedal, skomolený, hovorený. Tu má už trošku nemeckú podobu, on sa používal vo význame Malefic person, alebo personen v množnom čísle, teda v podstate zločinecká osoba, ale ten pôvod má z 2 latinských slov. Malum je po latinsky zlo a facere je konať, robiť. Čiže robiť zlo. V podstate z toho to vzniklo. No a mne a môjmu jednému známemu, ktorý je vlastne vydavateľom knižky, Petrovi Jannovi z Mestského archívu, sa ten názov zdal zaujímavý, teda to pomenovanie Malefic, tak sme to skúsili vlastne dať ako názov a myslím, že sa to celkom ujalo, ale často sa ľudia pýtajú, podobne ako ty, čo to vlastne znamená, čo to je. A vo veľmi skratke, čo sa čitatelia dozvedia v tvojej knižke? Tak táto knižka vychádza z mojej rigoróznej práce, ktorú som obhajil rok predtým a v podstate pojednáva o celom tom procese od začiatku, teda súdny proces od začiatkov, ako prebiehal, aké osoby na tom participovali, aké osoby sa mohli dopustiť rôznych deliktov a ako boli trestané.
Čo sa týka 16. storočia, prakticky obsahuje snáď všetky mne známe delikty, ktoré sa mi podarilo nájsť v písomných prameňoch v archíve mesta Košice, teda prezentuje tú kriminalitu 16. storočia, predovšetkým druhej polovice. Takže tí, ktorých to zaujíma, tak odporúčam skúsiť sa pozrieť, pokiaľ viem, tak aj u nás v lektorni na Hrnčiarskej sa dá kúpiť knižka a ja ju teda odporúčam, je to jedna z mojich najobľúbenejších kníh, ktorú keď potrebujem niečo možno aj nielen pracovne, ale niekedy aj tak sa pozrieť, čo v tej Miklušovej väznici máme, tak mi veľmi pomôže. No a keď sme pri tej Miklušovej väznici, Rišo, tak možno taká otázka, že či máš nejaké miesto v Mikluške z tých miestností alebo z daného poschodia najradšej. Či je niečo také, čo keď by prišiel niekto do Miklušky, tak by nemal vynechať. No tak musím sa priznať bez múčenia, že ja mám rád celú Miklušovú väznicu. Ale určite, keď by som mal odporučiť návštevníkom, ktorí prípadne ešte neboli v Miklušovej väznici, tak iste podzemie, kde bola močiareň a jednotlivé cely. Už len kvôli tomu, že to má fakt svoju atmosféru, veľmi takú temnú, ponorú. A ďalej je to cela, mužská spoločná cela na prízemí v niekdajšom východnom dome, teda časti Miklušovej väznice, kde je dnes model mesta, kde sú vlastne rytiny väzňov, grafity. Teda to sú práve tie artefakty, keď si človek uvedomí, že toto tam vyrili do steny ľudia, ktorí tu boli väznení pred 300 rokmi. Podľa mňa to je úžasné. Lebo tie ostatné predmety, áno, používali sa, niektoré sú repliky, sú super, zaujímavé, ale toto je fakt matateľný doklad toho, že tam niekto bol, že to proste niekto, kto tu sedel, koho možno aj máme zaznamenaného, len to nevieme dokázať, že to spravil on, alebo respektíve nevieme, kto to vyril. A proste, že sa to tam objavilo, že toto vyrili väzni. To je podľa mňa úžasný fakt. No to si sa priznám, že keď som bola dieťa ešte som vôbec ani netušila, že raz budem pracovať v múzeu, tak okrem toho, že Miklušovú väznicu som vždy rada obchádzala, lebo sa mi páčila tá samotná budova, o katovom byte a o tom okienku, z ktorého sa dá na Hrnčiarsku pozrieť, tak to som snívala, že tam by som raz chcela bývať a že mať vlastne taký krásny pohľad na mesto a na Hrnčiarsku, tak naozaj veru tá spoločná cela, o ktorej vravíš, tak tam naozaj cítiť tú atmosféru toho, že to bola väznica a že tam niekto bol. No a ja si myslím, že ako takú pozvánku pre návštevníkov Miklušovej väznice, a nie len teda Miklušovej väznice, sme už síce povedali, ale ja by som ťa aj tak na záver chcela poprosiť, Rišo, aby si skúsil pozvať ľudí všeobecne k nám do múzea. Tak nechcem to spraviť tak oficiálne, že vyzývam všetkých obyvateľov. Nie. Chcel by som len jednoducho vyzvať a pozvať ľudí z Košíc, zo Slovenska, zo zahraničia, ktorí to budú počuť, k nám do Východoslovenského múzea v Košiciach, pretože sme fakt super jedinečná inštitúcia, ktorá má dlhú históriu, 151 ročnú, máme nádherné zbierky, no a poviem tak za seba, čo sa týka Miklušovej väznice, možno budúci rok bude Miklušova väznica zatvorená, pretože bude sa konať vlastne rekonštrukcia jej priestorov a následne sa bude vytvárať nová expozícia, čo však môže trvať niekoľko rokov. Takže vyzývam ľudí, aby to stihli, keď sa to náhodou zatvorí, nevieme ešte kedy, aby to proste nenechali na poslednú chvíľu a aby prišli a zažili tú atmosféru, lebo to, čo vidia teraz, už potom v budúcnosti, keď bude nová expozícia, už nebudú vidieť. Už to bude úplne iná Miklušova väznica. My veríme, že atraktívnejšia, budú tam moderné technológie, takisto, ale bude tam zachovaný ten genius loci, ale proste už to nebude táto, ktorá je momentálne. Áno. Čiže majú snáď jednu z posledných šancí. Tak, ďakujem ti ešte raz, že si prišiel, že si prijal moje pozvanie a teším sa niekedy na budúce. Ďakujem pekne, pozdravujem všetkých poslucháčov.